Ahojte, tak mám tu Barefoot model chlapčenských DD Step topánok na podrážke 0,63. Barefootky, môžete si to prečítať na podrážke, takto vyzerá podrážka zo spodu, topánočky vyzerajú takto. Sú široké v oblasti prstíkov, je tam celkom dobré, alebo je tam viac miesta pre palček, než na iných DD Step modeloch. Topánky sú mekučké, ohybná je vlastne celá podrážka a je pod pätou. Pod pätou sú malinko vystúžené, skoro vôbec. Veľa urobí z tej výstuhy takáto vyvyšená podrážka v oblasti päty, inak je tu potom použitá taká veľmi jemná výstuha textilná. Takže topánky zvršok je prišitý k podrážke, ale aj prilepený. Vďaka tomu šiťu sú pekne ohybné, mekunké. Vďaka lepeniu zase dobre odolávajú vlhkosti. Zapínajú sa na dva suché zipsy. Jeden, ten sa zapína aj o suchač na jazyku. Druhý zips prekladací, pomocou neho si viete upraviť trošku topánky okolo členku. Takto. Vo vnútri je takisto koža. V oblasti členku sú také mekučké vystúžené, takže takoto mekunké. No, topánočky majú vyberateľnú stielku, tá je penová. Je vysoká asi 3 až 4 mm a je na nej zhruba pol až milimetrová vrstva kože. Tá stielka je netvarovaná, je rovná po celej tej svojej dĺžke. Takže kto má rád jednofarebné modely, tak toto je model preňho, naozaj taký pomaly až elegantný alebo športovo elegantný model. No.